Začína sa, že potleskom. Vždycky tleskneš, aby sa dali synchronizovať aj zvuk a dve kamery. A ja? Áno, áno. Čiže tak si požíva mikrofón a že 3, 4... Priatelia, vítajte pri ďalšom dieli Talkshow Servus. Tentokrát tu mám vedľa seba Slovenku, nečakane, ktorá sa presadila v vrcholovom športe za veľkou mlákou. A o tomto všetkom nám povie Ivanka Jakubcová. Ahojte. A, tak môžeš sa nám krátkosti predstaviť, čo si, kto si? Lebo ja by som to asi sám nepovedal najlepšie. Tak ako sa spomenul, moje meno je Ivana. Som tu z Bratislavy. A do Ameriky som sa dostala, keď som mala 15 rokov. Tam som išla ako výmenný študent, ešte to nemalo nič spoločné s basketbalom, iba som tam chcela vyskúšať vlastne, aká je tam tá iná kultúra, aká je tam škola, tak som sa vlastne dostala do Ameriky. A už som tam teraz 5 rokov. A prečo vlastne ten basketbal, keď je 1 300 000 ďalších športov? Že by bola asi iba v tom taká dobrá, alebo boli aj iné športy, len tento ti proste k srdcu prirastol? No ja som vlastne, keď som bola malá, začínala som s tenisom. Hrala som tenis možno 2 roky a veľmi ma to bavilo. Veľmi som, aj si myslím, že mi to v celku išlo. A potom som začala veľmi rásť a tak sme sa s rodičmi dohodli, že vyskúšame basketbal. A potom som vlastne chvíľu hrala basketbal aj tenis a nakoniec basketbal vyhral. Mám rada basketbal kvôli tomu, že je to taký kolektívny šport, než to v tenise som bola sama, tak preto vlastne basketbal asi vyhral. A aká bola teda tá cesta zo Slovenska až do amerického univerzitného týmu? Ten môj prvý rok v Amerike, čo som tam dostala ako normálne výmenná študentka, čo chodí veľa si myslím, že Slovákov. Ja som tam iba hrala basketbal a zrazu mi tréner povedal, že nejaký univerzitný tréner sa chce na mňa dosť pozrieť, že som ho zaujala a tam mi ponúkol štipendium. Ja som vtedy ešte ani nevedela, že sa dá hrať za univerzitu basketbal a mať vlastne zadarmo školu a vyštudovať a popri tom hrať basketbal. Ja som vždy si myslela, že buď škola, alebo buď basketbal. Tak sa mi to veľmi zapáčilo, že vlastne tam v Amerike mám možnosť aj školu študovať a aj hrať basketbal. A aký bol taký zlomový moment, že proste teraz, že áno, viem, že ten basketbal, že tomu sa chcem venovať celý život, respektíve, že fakt som v tom dobrá? No to som si ešte neuvedomila, ale asi ten zlomový moment bol, keď som mala tak 14 rokov, to bolo ešte predtým, než som odišla do Ameriky, kde ešte mám, pamätám si moje spoluhráčky, ktorí mi sme každé jedna milovali basketbal úplne. Nás to nejako tak pohutilo v ten jeden rok, neviem, čo sa stalo, ale odvtedy som naozaj, ja som si vtedy písala denník, každý tréning som si vypisovala, že čo som presne robila na tom tréningu, mala som tam všetkých mojich hráčov obľúbených vypísaných, všetky obrázky som si tam tlačila. Vtedy som sa tak naozaj zalúbila do basketbalu, takže odvtedy som úplne po uši v tom. Dobre, čiže vnímaš túto celú svoju nejakú basketbalovú kariéru alebo to, že si vôbec v Amerike, ako nejaký americký sen, ako sa hovorí v médiách, že proste v American Dream, alebo ako to je teda? Vôbec nie, ja mám skôr pocit, že ja tam dojdem, väčšinou tam dojdem v júni, máme celú letnú prípravu a vtedy dám hlavne, vlastne dám hlavu dole a idem si proste za tým, aby som sa zlepšila v tom basketbale. A celý rok vlastne iba trénujeme a není tam nejaká taká šanca si uvedomiť, že by to bol nejaký americký sen alebo niečo. Podľa mňa, keby som sa na to tak pozerala, tak by som tam nemala šancu ostať a tak dlho tam vlastne žiť. Lebo si myslím, že to by aj tak trochu pôsobilo. Je to väčšinou veľmi náročná práca, teda aj na palubovke, aj kondične, aj ešte k tomu v škole, že musíme si to všetko zorganizovať, aby sme to všetko naozaj stíhali. Ja sa na to vôbec nepozerám, ako že by som tam nejako žila nejaký sen. Je to samozrejme, som veľmi, veľmi vďačná za to, že mám tu možnosť tam byť a je to naozaj úžasné, že dobre sa o nás naozaj v tom starajú, že máme tam super trénerov, ktorí vždy sú tam pre nás, keď potrebujeme niečo. A teda, aby sme povedali na doplnené informácie, tak, že koľko rokov si v tej Amerike už? Už vlastne 5 rokov som tam bola. Tak teraz som skončila v University of Kentucky, psychológiu som študovala, tam som vlastne skončila a teraz idem na inú školu a idem hrať za University of Southern California, čo je v Los Angeles v Kalifornii. A je to nejaký proste z najvychytenejších klubov, alebo? Je to taký hlavne škola, ktorá má veľmi dobré meno akademicky, pretože pre mňa je tá akademická časť naozaj dôležitá. Preto som aj tak rada, že tak vyšlo v Amerike, že môžem aj študovať, aj hrať basketbal. Pretože keby som ostala tu na Slovensku, tak som mala taký pocit, že by som si musela niekedy že by som musela si vybrať buď tú basketbalovú kariéru, alebo školu. Takže som veľmi rada, že budem mať tú možnosť na takej dobrej akademickej škole študovať. A ako teda vyzerá tvoj úplne bežný deň? Proste ráno vstaneš a ideš do loptu zaspávaš, alebo čo robíš? Mám väčšinou 2 tréningy
za deň. Prvý som mávala väčšinou tak o 6 ráno a to je individuálny tréning, kde som vlastne s mojím pozičným trénerom, ktorý je vlastne tréner pivotiek. A po tomto tréningu vlastne ideme k našej vlastne zdravotnej doktorke, ktorá nám dá všelijaké ošetrenia na telo. Ideme do ľadovej vane, kde si vlastne zregenerujeme nohy, aby sme boli pripravení na poobedný tréning. Potom ideme do školy na naše predmety, ktoré máme každá iné. Tak toto robíme do obeda, všetky predmety naše. A potom o druhej po obede máme náš druhý tréning, čo je vlastne tréning celého týmu. A ten trvá väčšinou okolo 2-3 hodín. Tak to skončíme väčšinou okolo 5. A potom väčšinou ostávame v telocvični a väčšinou za deň máme tak, že by sme mali premeniť 500 striel. A to trvá väčšinou tak do ďalšej hodinky. Potom, tak keď skončí toto, tak budeš niekedy pozeráme úseky tréningu, lebo každý tréning je nahrávaný na videu. Potom idem spať. A to je asi o koľkej? No tak väčšinou som taká mŕtva už dosť o 10. A znova vlastne na druhý deň stávam. Tak keď stávaš o 6, tak musíš ísť tak skoro asi spať. Dobre, tak posuneme sa ďalej. Toto bolo prezedňa. Dobre, takže aký, keď si to zoberieš tak celé, proste ten svoj príbeh tam, taký najväčší zážitok pre teba bol čo? No mám také dva zážitky, jeden je taký basketbalový, druhý je taký vlastne z okruhu mojej rodiny. Keď som, ja som sa vlastne minulý rok, mala som také dosť dlhavé zranenie a nemohla som celý rok hrať, takže som vymeškala celú sezónu. Naozaj som tak celku bála, že aké to bude vrácať sa naspäť z toho zranenia, bolo také celku závažné, tak mala som prvý oficiálny tréning v lete. A na tomto tréningu nás merali. Merali všetko, strelbu, obranu, rýchlosť, dribbling, prihrávky. Bola som z toho tak vystresovaná, že po tom roku naozaj taký prvý oficiálny tréning. A nakoniec ten tréning dopadol oveľa lepšie, než som čakala. Vôbec som nečakala, že tak skončím s tými výsledkami. Ja som mala potom asi takú 40-minútovú cestu domov z tej telocvične. A ja som vtedy prežívala nehorázne šťastie. Že to bol iba taký môj osobný zážitok z basketbalu, ktorý keď po tom celom roku, jak som bola zranená, tak po tom roku, že všetko to, jak som to všetko toho vymeškala veľa, všetko sa mi to tak vrátilo v tom jednom momente, že som bola tak nehorázne šťastná z toho basketbalu. Tak ten druhý zážitok bol vlastne tieto Vianoce posledné. Mala som ostať v Amerike cez Vianoce, lebo sme mali iba 5 dní voľna. A nakoniec to dopadlo tak, že tesne pred Vianoce som si nejako zariadila, že by som dokázala mať letenku domov aj naspäť. Nikto nevedel, že dojdem domov, vôbec nikto. Tuším, jednému človeku som povedala iba pre istotu, že niekam sa snažím ísť a tak som všetkých doma prekvapila a to bol asi naozaj, že najlepší zážitok môjho celého života. Mám to natočené na videu a ja vždy, keď sa na to pozriem, tak mi vyhrkne slza, lebo naozaj to boli tak silné emócie a vidieť rodičov takých šťastných a ja som bola tak nehorázne šťastná. Bola som s nimi vlastne iba 2 dní cez Vianoce, ale boli to asi najlepšie 2 dní môjho života. Tak to musí byť úplne krásne a až teraz aj plačom z toho aj ja. Dobre, ja myslím, že už to môžem pomaly ukončiť, lebo už máme strašne veľa času ze dňa zabratého, že? Pre viac otázok si pohode dajte Ivani Facebook, som videl, že máš inak nejakú stránku, že Legion of Ivana Jakubcova. Ale áno, nejaký človek, nepoznám, kto to založil, ale založil nejakú takú, je to vtipné. Čiže neviem, či to je Slovák, alebo... Dozvedeli sme, že sa žije Maďar. Maďar. To sme sa dozvedeli. Je to v celku vtipná stránka. No. Budete ju mať dole v popisku, určite sa pridáte a fanušikujte. Takže my ti veľmi pekne ďakujeme, Ivanka, že si prijala naše pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ako som spomenul, Ivanku môžete sledovať na Instagrame, Snapchate a Facebooku a iných sociálnych sieťach, tak ako nás. A nám určite dávajte subscribe, lajky a feedbacky. A poviem ešte také záverečné, že servus, dobre? Servus!